Milí spolubratia kňazi, spomínam si na jedného kňaza, ktorý mi povedal, že prípravu na nedeľnú homíliu začína týždeň predtým, v pondelok. To znamená, po nedeli on už v pondelok premýšľa, ako sa prihovoriť Božiemu ľudu, ako priblížiť to bohatstvo Božieho slova svojim farníkom. Prosím, buďme aj my tí, ktorí sme si vedomí, že vo sviatosti kňazstva nám Pán zveril aj dar ohlasovať Jeho slovo. Je to veľký dar, je to veľké privilégium. Prosím, nech naše homílie, či už vo všedné dni, ale najmä v nedeľu, sú skutočne tým aktualizovaním Božieho slova na situáciu vašich konkrétnych farníkov, na ich bolesti a radosti, aby aj cez naše slovo, cez našu homíliu cítili, ako Boh sa dotýka ich srdc v Božom slove.